O čo ide, musím na operačku. Bohužiaľ, nebyhol som sa nástrahám a pokušeniam čertovho plemena a je mi to hlavne vo vašom prípade veľmi nepríjemné. Môžete hovoriť k veci? Na vec sa snažím, len hľadám spôsob, ako vám to povedať. No jednoducho mi to povedzte. Dobre, skrátim to, vráti sa k nám Zuza. Maxová? Áno, koľko Zuz poznáte? Veľa, ale iba jednu Maxovú. No veď práve, keďže ju obaja veľmi dobre poznáme, vieme, čo od nej môžeme očakávať, nie? Moment. Môžete mi povedať, čo s tým mám spoločné? Ja pretože začínam byť z toho trošku nervózny. No tak ako som vám už minule naznačil, budete mať možnosť mať tých operácií viac. Moment. Čo to znamená? No čo? Že Zuza chce späť svoje primárske miesto. Chcieť môže, nie? Teraz to miesto patrí mne. Ja som tu riaditeľ. Čiže akože ja som sa neosvedčil, hej? No, osvedčili ste sa, ale Zuza sa tiež osvedčila. A potom odišla niekam do ryti a nikto nevie kam a teraz sa vráti, jednoducho si pískne a ja prídem o miesto? Ale neprídete o miesto, ostanete tu. Ale nebudem primár? Nie. No, to by sme mali.